Slovenská sporiteľňa dlhodobo zápasí s problémom, ako preraziť v B2B segmente, pričom v B2C je jasnou jednotkou. Hĺbšou analýzou sme prišli na to, že konkurencia si buduje imidž banky pre podnikateľov nielen priamou B2B komunikáciou, ale oslovuje biznisovými témami aj široké publikum. Hľadali sme preto masové riešenie, aby sme oslovili každého, komu je téma podnikania blízka, či ako živobytie, alebo len v rovine záujmu. Naviac sme si dali za cieľ v pasívnejších Slovákoch zapáliť podnikateľského ducha. Urobili sme preto niečo nevídané. Namiesto 30-sekundových spotov sme pre Slovenskú sporiteľňu spolu s televíziou Markíza priniesli každý týždeň vlastný 60-minútový program Jama Levova, ktorý si ľudia so záujmom pozreli. A sporka bola v programe všade. Centrála banky s logom v pozadí hlavného štúdia za Leomi investormi, logá v zákulisí, aj porodcovské tablety, aké používajú zamestnanci na pobočkách. Expert banky Jakub sa stal mentorom účastníkov súťaže a motivoval ich darčekovým biznis balíčkom banky. Navyše sme rozdali 10 000 eur začínajúcim podnikateľom za radou divákov. A výsledky hovoria jasne. Priamo v relácii sme zasiahli tretinu populácie a vnímanie sporiteľne ako banky pre biznisu divákov show výrazne vzrástlo. Navyše až 37% divákov priznalo, že ich show inšpirovala k vlastnému biznisu. Jama Levova tak dokázala rozdúchať podnikateľského ducha a ukázať, že so slovenskou sporiteľňou sa podnikateľské sny menia na realitu.